Čo znamenajú chrobáky v sne a celkovo hmyz v snoch? Máte z hmyzu zimomriavky? Tieto lezúce či lietajúce tvory veru nie sú sympatické mnohým ľuďom. No a tak asi predpokladáte, že chrobáky a vo všeobecnosti hmyz v sne nebude dobrým znamením. Nie je to však tak úplne jednoznačné. Povedzme si najskôr, čo v prvom rade symbolizujú chrobáky v sne. Ploštice, lienky, roháče, bystružky, chrobáky v sne sa najčastejšie spájajú s financiami. A od konkrétnej situácie, v ktorej chrobáka či chrobáky vidíte, potom závisí, či o peniaze prídete, alebo ich získate. Sny o hmyze v sebe taktiež nezriedka nesú pocity, ako je strach, úzkosť a obavy o niekoho alebo niečo. Dôležitým signálom pre presnejšiu interpretáciu týchto snov je to, aký veľký hmyz ste videli. A taktiež v akom množstve a či išlo o neškodné alebo agresívnejšie chrobáky. Hmyz v sne sa spája aj s morálnou stránkou a vzťahmi. Kedy interpretovať chrobáky ako stratu a kedy ako zisk? Zabíjanie a likvidovanie chrobákov v sne možno vykladať pozitívne, a to ako prísľub úspechu v podnikaní. V medziľudských vzťahoch to zas môže signalizovať dobrý skutok, ktorý urobíte v nasledujúcich dňoch. Pomôžete a zvýšite si tak morálny kredit. Pokiaľ v sne len vidíte, ako sú chrobáky zabíjané, je pravdepodobné, že niekto ocení vašu skromnosť. Snívalo sa vám o veľkom množstve chrobákov? Je možné, že sa vám nadmerne nahromadili pracovné úlohy a nie je dosť času na ich dokončenie. No a s tým súvisí aj prípadná finančná strata. Ružové to z tohto aspektu nie je ani vtedy, keď vidíte chrobáky lietať. S každým letiacim chrobákom totiž od vás pomyselne odlietajú peniaze. A taktiež je veľa lietajúceho hmyzu v sne spojeného s vyrušovaním a dekoncentráciou. Čo asi reprezentujú tieto rušiace elementy? Zamyslite sa nad tým, nech sa dopátrate k príčine. Pozitívnym protipólom je zas chytanie chrobákov, čo možno vykladať ako získanie finančného obnosu alebo ako získanie priateľov. S peniazmi ešte súvisí aj sen, keď sa vám chrobáky rozliezajú v taške či v kabelke. Očakávajte, že vás niekto požiada o pôžičku. A čo nepríjemný sen o chrobákoch vo vlasoch? Spája sa s negatívnymi pocitmi a celkovo s ťaživými myšlienkami, ktoré dobiedzajú a nedajú pokoja. Nad niečím sa neprimerane trápite a škodíte si tak. Pravdepodobne sú to nepríjemné myšlienky ohľadom vašej finančnej situácie alebo celkovo ohľadom materiálneho zabezpečenia. Vedzte tiež, že čím menší hmyz sa v snoch vyskytuje, tým menší význam má pre snívajúceho. No veľa malých chrobákov, respektíve hmyzu, určite netreba prehliadať. Signalizujú okrem iného aj veľa menších problémov či úloh, ktoré treba akútne vyriešiť. Ktoré symboly spojené s chrobákmi sú ešte podľa snárov predzvesťou nepríjemných chvíľ? Veľké chrobáky, a to predovšetkým tmavé, sú taktiež znepokojujúcim znamením v snoch podľa mnohých snárov. Naznačujú blížiace sa nebezpečenstvo pre snívajúceho. Bzučanie chrobákov zas v sebe nesie riziko, že sa stanete obeťou podvodu. Dávajte si pozor na peniaze, zmluvy, ktoré podpisujete a tiež na poskytovanie svojich osobných údajov. Pre interpretáciu sna s chrobákmi je tiež dôležité zachytiť emóciu, ktorú ste v sne prežívali. Boli chrobáky neškodné, alebo ste cítili v sne hrozbu a úzkosť? Tieto pocity sú smerodajné pre konečný výklad. Agresívne pôsobiaci hmyz naznačuje okrem iného aj intrigy a klebety namierené na vašu osobu. Pokiaľ vás hmyz v sne napadne, môže to signalizovať i zdravotné problémy. Prenasledovanie hmyzom v sne, pokiaľ ste pred ním zobrali nohy na plecia, možno interpretovať ako útek pred povinnosťami či problémami.
Na druhej strane, keď nemáte zlý pocit hoci i z väčších chrobákov vo vašich snoch, pokojne vám môžu do života priniesť šťastie a prosperitu. Napríklad taká lienka alebo hovnival reprezentujú radostné životné okamihy. Chýbalo vám niečo v interpretácii snov o chrobákoch? Komplexný výklad nájdete v odkaze pod videom. Pokiaľ sa vám video páčilo, veľmi nás poteší palec hore a odber. Ďakujeme.